pokožky. Ja si vždy začínam takto. Áno. Až potom robím to také dynamické poťahovanie. Energetické také. Treba ísť hlavne k tým korienkom, nie a takto sa kvákať, že čím ďalej, ale najbližšie ku korienkom a ťahať celú tú šľachu. Neťaháme vlasy, my ťaháme tú pokožku na tej lebke, hej? Tú aponeurózu. A to pri ušiach hlavne. Tam je to aj bolestivé. Kde to je bolestivé, tam sa zastavte a robte to dlhšie. Málo kto si to uvedomuje, ale to podporuje aj rast vlasov, práve táto masáž, že tie vlasy sú potom také vitálnejšie. Áno, perfektne to aj pre krvý mozog a celá tá výživa potom do tváričky prúdi tak, ako má.